Ahoj všetci, ja vás vítam pri mojej ďalšej recenzii na knihu Fangirl od autorky Rainbow Rowell. Táto kniha vyšla iba v roku 2013 a bohužiaľ ešte nie je preložená v slovenskom ani v českom jazyku, je iba v angličtine. A originálnu kopiu teda nemám, čítala som ju na mojom iPade, ale vážne rozmýšľam o tom, že by som si knihu kúpila cez eBay alebo proste cez nejakú stránku, pretože tá kniha bola vážne úžasná a musím vám povedať, že tá kniha bola o mne. Takže najprv by sme si povedali, o kom je táto kniha. Táto kniha je o 18-ročnej Cat, ktorá nastupuje do prvého ročníka na vysokej škole a má identické dvojča, sestru, s ktorou si predtým veľmi rozumeli. Takže kto je Cat? Cat je príjemné dievča, ktoré si užíva samotu, radšej je sama, než by mala tráviť svoj voľný čas s ľuďmi. A v tomto je úplne rozumiem, pretože ja som úplne taká istá. A takže Cat pred realitou uniká do sveta fanfikcie, miluje knihu Simon Snow a píše na ňu vlastne fanfikciu. Simon Snow je vlastne ako Harry Potter v ich svete. Vlastne keď odídu na vysokú školu, jej dvojča Ren už s ňou nechce byť na izbe, pretože Ren je úplný opak Cat. Ona sa rada baví, chodí na tie piatiky, rada sa zoznamuje s novými ľuďmi a taká Cat proste nie je. A tak sa Ren rozhodne, že s ňou už na vysokej bývať nebude. A tak sa Cat docitá na izbe spolu s jedným dievčaťom, Regan. Aspoň dúfam, že sa to meno číta tak. A s ňou si postupne začne rozumieť. Regan sa tiež rada zabáva, má časté chlapčenské návštevy a je veľmi sebavedomá, temperamentná a proste začnú si rozumieť a majú spolu dobrý vzťah. Jednou z najčastejších Reganiných návštev je aj Levi, s ktorým si Cat hrozne rozumie. V tejto knihe vlastne sledujeme život Cat počas celého jedného roku na vysokej škole. Spoznávame sa spolu s ňou s novými ľuďmi, s novými situáciami, ako to tam zvládla. Spoznávame sa aj s jeho otcom, s jej rodinnou situáciou a aj ako sa postupne jej vzťah spolu s Ren rozpada. Proste táto kniha je o mne. Keby sa ma niekto spýtal, Keby sa ma niekto spýtal, akej postave najviac rozumiem, s kým sa viem najviac stotožniť, bola by to určite Cat, pretože ona je vlastne ja. To bolo vážne úžasné. Ale ja som ešte našla svojho Levi'a. Táto kniha je písaná tak, že na konci každej kapitoly je krátky úsek zo Simona Snowa. Musím sa priznať, že tie som veľmi nečítala. Neviem prečo, ale tá kniha stojí za to. 5 hviezdičiek z 5, jednoznačne, úplne úžasná. A Rainbow Rowell má ešte dve nové knihy, ktoré sa chystám prečítať si a ak sa podarí, tak túto knihu si možno kúpim. Knihy mám aj v originále. A ešte by som chcela povedať jednu vec, že pár mojich známych kamarátov začali tiež natáčať videjka na YouTube, tak dám ich kanály dole, môžete sa ísť pozrieť, ako sa im darí. Môžete dať odber, ak sa vám to bude páčiť, ja už som ho teda dala. A tak, dúfam, že sa vám ich videjka budú páčiť a dúfam, že sa vám páčila aj moja recenzia a uvidíme sa pri ďalšej. A ešte som vám chcela povedať, že nezabúdajte, že z tých odberateľov na mojom kanáli vás čaká prekvapenie a čím dlhšie to bude trvať, tak tým dlhšie nebudete vedieť, aké prekvapenie ide. Takže stlačte odber, komentujte a nech sa vám s kým baviť o knihách a ja teším sa na vás pri ďalšom videjku. Neviem, kedy bude, možno zajtra, neviem. Takže ahoj!